V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, nezačíname dnes obyčajný deň. Vstúpili sme do nedele, ktorá nám otvára dvere k pohľadu do vlastného vnútra. Kajúca nedela však nie je o smútku bez nádeje, je o odvahe nazrieť do seba, do miest, kde sme možno nechali narásť múry, či kde už dlho nepreniklo svetlo Božej pravdy. Aj dejiny nám pripomínajú, že aj nádherné a mnohocné mesto Jeruzalém padlo, keď sa jeho ľud uzavrel pred Božím hlasom. Nie preto, aby Bohu urobil radosť jeho pád, ale preto, aby človek znovu objavil cestu k nemu. Aj nám sa môže stať, že sa stratíme v každodennosti, ak prestaneme počúvať Božie volanie. Náš vnútorný Jeruzalém sa môže rozpadnúť. Preto je dnešné spoločenstvo darom. Stretávame sa na 7. dni Gemerského seniorátu v Malebnej Rehúdskej Lehote. Spolu chceme hľadať Pána, ktorý nám dáva novú nádej, novú silu a nový začiatok. Nech je teda táto nedeľa nielen spomienkou, nech je živou výzvou. Skúmajme svoje vnútro, otvorme svoje srdcia, dovolme Kristovi, aby ich naplnil pokojom. Prajem nám všetkým, aby sme tento deň spoločne prežili v tichu, ktoré nás uzdravuje, aby sme tento deň prežili v radosti, ktorá oslobodzuje, a v pokoji, ktorý dáva iba Pán. Budeme sa, milí bratia, milé sestry, riadiť programom, ktorý ste dostali a ktorý máte pred sebou. Počas druhej piesne pozývame deti k požehnaniu a potom aj deti majú pripravený svoj vlastný program. Začíname teda 7. deň Gemerského seniorátu v mene Božom prespevom Najsvätejší.
Aby si ty mal pravdu v svojich rečiach
Poslušnosti podobri ma.
spoločnej modlitbe. K Tebe idem, Bože môj, s tým, čo mám, čo viem, čo som. Nemám iné, len špinu srdca a prázdnotu rúk. Nemám iné, len vo viere prijať osoch z Tvojich múk. Chcem objať kríž a vierou vidieť cestu zla až k nebesám, k svetlu, k láske, k nádeji večného dňa. Amen. Drahí bratia, milé sestry, z úcty voči slovu Božiemu povstaňte zo svojich miest a vypočujte si písmo sväté, ako ho máme napísané v 1. liste Korinským v 12. kapitole od 16. verša takto. A keby ucho povedalo, pretože nie som oko, nie som z tela, či za to nie je z tela? Keby celé telo bolo oko, kdeže by bol sluch? Keby celé telo bolo sluch, kdeže by bol čuch? Takto však Boh rozložil údy v tele, jeden každý z nich, ako on chcel. Keby však všetky údy boli jedným údom, kdeže by bolo telo? Takto je síce mnoho údov, ale jedno je telo. Veď oko nemôže povedať ruke, nepotrebujem ťa, alebo hlava zas nohám, nepotrebujem vás. Áno, toľko je slov z Božieho slova, toľko je slov z písma svätého. Drahí bratia, milé sestry, Pánovi Ježišovi Kristovi, áno, dnes prežívame vzácne okamihy nášho seniorátu, kedy sa ako jedno spoločenstvo stretávame práve na tomto mieste. Každý z nás sme úplne iný navonok, ale aj vo vnútri. Každý z nás prežívame iné pocity z toho, že sa tu dnes stretávame. A inak to iste prežívajú aj bratia a sestry, ktorí nás sledujú doma. Všetci sme rôzni a pritom v každom jednom z nás sú orgány, ktoré sú viac menej rovnaké a ich fungovanie je priam fascinujúce v našom tele. Premýšľali ste niekedy nad tým, ako úžasne naše telo funguje? Ak naše telo nemá kyslík, nemôže okysličovať naše bunky a my by sme po chvíli zomreli. Alebo náš mozog. Možno na prvý pohľad nevyzerá nejak lákavo, ale to všetko, čo sa v ňom ukrýva, dnes nedokážu nahradiť žiadne počítače sveta. Veď ako rýchlo a presne vie vyhodnotiť všetky vonkajšie, ale aj vnútorné podnety, ktoré prichádzajú od samotných orgánov. Bleskové reaguje na bolesť, veď stačí sa iba ihlou vpichnúť do prsta. A čo všetko si dokáže ten nás mozog zapamätať. Vraj si mozog pamätá všetko, čo sme sa kedysi naučili, a to svoju pamäť zďaleka nevyužívame naplno. Mohli by sme sa takto pozastaviť a premýšľať nad akýmkoľvek orgánom v našom tele a premýšľať nad tým, aký je úžasný a jedinečný. Napríklad také oko, o ktorom sa hovorí, že je okno do duše. Nieraz dokáže naštartovať aj naše chuťové poháriky, keď niečo pekné a lákavé vidíme pripravené na tanieri. Alebo ucho, či naše srdce, bez ktorého nie je života. Áno, možno nájdeme orgány, bez ktorých žiť vieme. Veď poznáme aj ľudí, ktorí majú iba jednu ruku alebo jednu nohu. Poznáme aj slepých, bratov a sestry. No len veľmi ťažko by sme našli niekoho, kto by sa svojich orgánov vzdal dobrovoľne. Nájdú sa možno milujúci rodičia, ktorí chcú zachrániť svoje dieťa, tak mu darujú možno jednu z obličiek. Ale asi tu niekde je naša hranica. Samozrejme, že svoje telo máme radi. Je normálne, že sa s ním nechceme s nikým deliť. Veď Pán Boh nám ho dal, aby sme mohli žiť. Aj Pavel vedel, aké je to dôležité. Ako majú všetky údy fungovať v jednote a doplňať sa navzájom,
a preto používa telo v spojení s našou cirkvou. Veď cirkev je telom Pána Ježiša Krista. On to telo formoval a ukázal nám, ako má fungovať, ako sa o neho máme starať. Do svojej služby povolal a stále povoláva služobníkov, ktorí sa s láskou o cirkev starali a ďalej ju rozširovali. Častokrát to boli jednoduchí muži a ženy, ktorí posluchli Pánovo volanie a nasledovali ho. Neboli dokonalí. Ale Pán Ježiš ani dokonalosť nehľadá. Práve naopak. Pán Ježiš Kristus hovorí, nepotrebujú lekára zdraví, ale chorí. Neprišiel som hľadať spravodlivých, ale hriešnikov. On do svojej služby povoláva ľudí, ktorí majú nedostatky. Ľudí, ktorí o svojej nedokonalosti dobre vedia. A Pán Ježiš sa nedokonalosti nebojí. Nebal sa ani ich hriechu a budoval telo cirkvi spolu s nimi. Staval ako poctivý staviteľ všetko od základov, aj napriek tomu, že tehly neboli dokonalé. On ich berie do rúk a okresáva. Ani jednu stehal nezahodí a nepovie, že nie je potrebná. A podobne, bratia a sestry, to robí aj s nami. Berie nás do rúk a tváruje. Možno jeho údery neraz bolia. A možno aj máme pocit, že nás Pán Boh trestá, ale on sa len pokúša ukázať nám lepšiu cestu za ním. Navádza nás ku krajšej budúcnosti do spoločenstva s ním. On nikoho z nás od seba neodháňa, ale práve naopak. Pozýva nás, volá nás, aby sme prišli ešte bližšie k nemu. Často nás volá, aj keď si myslíme, že sme už nepotrební, že sme už starí a máme uvoľniť možno miesto mladších. Ale Pán Ježiš nás volá do služby všetkých, lebo nás všetkých potrebuje. On potrebuje každého. Potrebuje tých, ktorí sa sťažujú na bolesti nôh, ale aj tých, ktorí tvrdia, že sú primladí, aby sa venovali Božím veciam. On sa nebojí nášho hriechu. Nebojí sa budovať cirkev spoločne s nami. Túži len potom, aby sme otvorili svoje srdce jemu a tvorili spoločenstvo, ktoré bude budovať našu drahú cirkev. Drahí bratia, milé sestry, koľký z nás si dnes ráno možno povedali, ani by som veľmi na ten gemerský seniorát nechcel ísť dnes. Koľký možno hľadali výhovorky, aby neprišli dnes na toto miesto. Dokonca po niektorí tak aj urobili, aby nemuseli celý deň stráviť v Božej blízkosti a budovať jeho spoločenstvo spolu s nami. Takí sme my ľudia. A je to také normálne, lebo sme nestáli vo svojej viere. Hľadíme na seba, často na svoje pohodlie. Bojíme sa vykročiť za Pánom Ježišom Kristom, lebo to pre nás nie je často pohodlné. Alebo sa vyhovárame. Aj mužovia viery sa vyhovárali, o ktorých nám aj Božie slovo hovorí. Mojžiš sám sa vyhováral, kto som ja? Čo ak mi neuveria? Aj Jonáš chcel ujsť od Hospodina. A predsa ho Pán Boh našiel a pre svoju službu použil. Ak sa mocný Boh a Pán nás hriešnikov nebojí a spolu s nami túži budovať svoju cirkev a povoláva nás do služby, tak máme mať strach my, drahý brat, milá sestra. Pán Boh volá do služby aj teba. My ľudia sa medzi sebou radi povyšujeme, porovnávame, odpisujeme niekoho, o kom si myslíme, že nám nesiaha ani po členky. Ale Pán Boh taký nie je. On sám prichádza medzi nás a chce tvoriť spoločenstvo sám s nami. Seba ponížil, len aby sme mohli byť bližšie k nemu.
Pán Ježiš Kristus to urobil, keď prišiel na túto zem. Veď vďaka jeho láske sa už z mnohých škaredých káčatiek stali krásne labute. Jeho láska robí zázraky, uzdravuje i v dnešnom svete. Veď len čo prišiel medzi svojich učeníkov, povedal im: podľa toho poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď sa budete vzájomne milovať. A nielen, že to povedal, ale kľakol si na kolená a s láskou umýval špinavé nohy svojim učeníkom. Nikdy sa nad nikoho nepovyšoval, ale ku každému prichádzal s láskou a pokorou. Jeho láska k nám je nesmierna a je taká úžasná a úprimná, že aj na dreve kríža sa obetoval za naše hriechy. Svoje telo vydal bez toho, aby rozmýšľal nad tým, či dá niekomu čo je len orgán. On sa obetoval celý. Kvôli nám. Aká je tá láska veľká? Ani jeden z nás nie sme hodní tejto lásky. A predsa je tu vždy pre nás. Prijíma nás takých, akí sme, a neraz dokonca bojuje aj s našou nenávisťou, tvrdohlavosťou a pýchou. Ale napriek tomu sa z nás nikdy nevzdáva. Je ako spojivo v tele, ako nervy, ktoré prepájajú všetky orgány v tele. Láska Kristova je tým spojivom aj medzi kresťanmi. Lebo kresťan nemiluje iba svoju rodinu či svojich priateľov, ale miluje všetkých ľudí okolo seba, lebo ich berie ako bratov a sestry. A Pán Ježiš Kristus o tom veľmi dobre vedel, preto nás takej láske učí. Vie, že tam, kde je láska, tam sa lepšie žije. Lebo tam, kde nie je láska, tak dochádza k hádkam, rozbojom a zvadám. A to aj Pavel videl v mnohých cirkevných zboroch, ktoré navštívil. Preto píše v liste Galackým: v láske si slúžte vo spolu. Nie v pokrytectve a nenávisti, ale v láske. Pretože iba láska nám pomáha budovať našu cirkev, náš seniorát, naše cirkevné zbory. A k jej budovaniu nás Pán Boh volá všetkých aj dnes. Takých, akí sme. Preto tak, ako oko nemôže povedať ruke nepotrebujem ťa, alebo hlava za nohám nepotrebujem vás, tak ani my nemôžeme povedať niekomu, že ho nepotrebujeme. Drahí bratia, milé sestry, aj dnes túto kajúcu nedeľu, kedy si spoločne pripomíname zatvrdilosť a neveru vyvoleného izraelského národa, nás Pán opäť pozýva k sebe, aby sme budovali spoločenstvo spolu s ním. Volá nás a ukazuje nám svoju lásku. Sám nám ukázal, ako to dopadne, keď naše spoločenstvo nie je prepojené jeho láskou. Láskou, ktorá úprimne odpúšťa a nadovšetko miluje. V tej láske môžeme nájsť jedine, a to práve a skutočné odpustenie. Tiež by sme neodmietli Božie volanie a spoločne ako jedno telo prichádzali k nemu s úprimným a pokorným srdcom, vedomí si svojej vlastnej hriešnosti. A pamätajúc aj na slova, ktoré Pán Ježiš povedal pri zničení mesta Jeruzalém: ak sa nebudete kájať, všetci podobne zahyniete. Prichádzajme k Pánovmu stolu s kajúcim srdcom a zmierení so svojimi bratmi a sestrami. Príjmime jeho odpustenie, jeho lásku do svojich srdc. Začnime nový život, nový začiatok. Odpúšťajme si navzájom v manželstvách, v rodine, v našich cirkevných zboroch, v našom senioráte. Pretože všetkým nám bolo odpustenie bez našich zásluh. A všetci sme aj potrební pre budovanie Božieho kráľovstva už tu na zemi. Budujme ho preto na novo s láskou a s Božou pomocou. Amen. Skloňme sa takto k spoločnej modlitbe.
láskavý a milujúci Oče náš, ďakujeme za nové povolanie do Tvojej služby. Ďakujeme za uistenie, že nás miluješ aj napriek našim nedokonalostiam a že nás potrebuješ všetkých. Ďakujeme za všetko, čo z Tvojej lásky aj dnes môžeme prijímať. A ďakujeme aj za spoločenstvo, ktoré tu dnes môžeme ako bratia a sestry tvoriť. Prosíme ťa, drahý Pane, dávaj nám silu viac ťa milovať. Otváraj naše srdcia, aby sme si uvedomovali, čo všetko si pre nás podstúpil. Pomôž nám, aby sme tu boli pre našich blížnych. Pomáhaj nám Tvoje kráľovstvo už tu medzi sebou budovať teraz. Dodávaj nám, prosíme, trpezlivosť a pochopenie pre našich blízkych, aby sme k ním pristupovali s láskou. A dopraj nám aj Ducha Svätého, ktorý nás múdro povedie za Tebou a nedovolí, aby sme zleniveli vo viere. Drahý Pane, nech sme v našich životoch, nech sa v našich životoch deje Tvoja svätá vôľa. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Povstaňte a príjmite požehnanie. Boh nádeje nech vás naplní všetkou radosťou a pokojom vo viere, aby ste sa mocou Ducha Svätého rozhojňovali v nádeji. Amen. Milí bratia, milé sestry, ktorí túžite teraz pristúpiť k stolu Pánovmu, prosím, povstaňte a odpovedajte mi pred vševedúcim Pánom Bohom podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia na tieto spovedné otázky. Pýtam sa vás teda, či uznávate úprimne a pokorne, že ste proti Pánu Bohu zhrešili a jeho nemilosť si zaslúžili, či uznávate? Uznávam i ja. Uznávať máte, lebo ak by ste hovorili, že nemáte hriechov, sami by ste sa klamali
a nebolo by vo vás pravdy. Pýtam sa vás, či ľutujete kajúcne a úprimne, že ste sa srdcom aj myslením, slovami aj skutkami hriechov dopustili a tým Pána Boha rozhnevali, či ľutujete. Ľutujem i ja. Ľutovať máte podľa príkladu všetkých kajúcich hriešnikov, kráľa Dávida, ktorý si žiadal čisté srdce, ženy hriešnice, márnotratného syna, plačúceho Petra, kajúceho Lotra a iných. Pýtam sa vás, či veríte, že vám Boh z lásky a milosrdenstva a pre zásluhy, umúčenie a smrť svojho syna odpustí všetky hriechy, či veríte? Verím i ja. Veriť máte, lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Ešte sa vás pýtam, či sľubujete, že s pomocou Ducha Svätého zanecháte svoje zlé obyčaje, odpustíte previnenia tým, ktorí vám ublížili, budete sa vystríhať hriechov a polepšíte si život, či sľubujete? Sľubujem i ja. Sľubovať máte, lebo tak má svietiť svetlo vášho života pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a velebili Otca, ktorý je v nebesiach. Teraz, milí bratia, milé sestry, vyznajte svoje hriechy vševedúcemu, spravodlivému, ale aj milostivému Pánu Bohu a v úprimnej modlitbe spovedajte sa mu takto. Ľútostivý a láskavý Oče náš nebeský, Ty si povedal, že si nepraješ smrť hriešného človeka. Keď si to dnes my hriešni a biední ľudia uvedomujeme, vrúcne a pokorne ťa prosíme, zmiluj sa nad nami. Pre zásluhy svojho Syna nám odpusť všetky naše hriechy, očisti a ospravedlň nás jeho svetou krvou. Zľuduj sa nad nami, buď nám milostivý. Príjmi nás ako synov a dcéry do spoločenstva svojich svätých. Pomáhaj nám preváhať zlo, nasledovať dobro a v ňom verne vytrvať až do smrti. Vypočuj tieto naše prosby ako náš dobrotivý a milosrdný Otec, hodný najvyššej cti a slávy, na veky požehnaný. Amen. Náš milosrdný nebeský Otec vypočul vašu modlitbu a prijal ju ako znak vášho úprimného pokánia. Ešte vás prosím, povstaňte a odpovedzte. Veríte, že keď vám teraz ja, nehodný Boží služobník, dám rozhrešenie, odpustí vám Pán Ježiš Kristus všetky vaše hriechy. Veríte? Verím. Ja teda z poverenia Pána Ježiša Krista, ktorý povedal, ktorýmkoľvek odpustíte hriechy, odpúšťajú sa vám a mocou zverenou mi od Boha cez cirkev udelujem vám, kajúcim hriešným ľuďom, Božie odpustenie hriechov. Robím tak v mene Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen.
či veríte, že pod spôsobom posväteného chleba a pod spôsobom posväteného vína prijímať budete práve telo a pravú krv nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Veríte? Verím. A ja verím. Nech Pán Ježiš Kristus sám obmýje naše srdcia a očistí. A teraz už pristúpme k Večeri Pánovej, príjmime jeho osobné rozrešenie a zvestujme nevinnú krv nášho baránka a vďačnou mysľou, s radosným srdcom ospevujme ho na naše spasenie. Vyvyšujem Teba, Pane, na
všetky vaše významné kráľovství. A pozbujú vás pevnú nádej na večný život a spasenie. Buďte nám všetci, ktorí kráľujú na vás, Boží náš Pán a Spasiteľ všetkých. Za nás a za naše hriechy, konanie vás obvinia o všetky vaše významné kráľovství. A pozbujú vás pevnú nádej na večný život a spasenie. Buďte nám všetci, ktorí kráľujú na vás, Boží náš Pán a Spasiteľa Ježiša Krista, za nás a za naše hriechy. Ona mi vás obvinia o všetky vaše kráľovství a pozbujú vás pevnú nádej na večný život a spasenie. Vaša vás uzdravila, umyselne viac nehrešne, choďte v pokoji. Milosť Božia, buď s vami. Yes.
Viera vaša vás uzdravila, umyslne viac nehrešte, choďte v pokoji. Milosť Božia s vami. Amen.
ktoré ste pri slove Pánovom prijali, takto sa spolu pomodlíme. Ďakujeme Ti, nebeský Oče, za veľkú milosť, ktoré si nás prijal, odpustil nám, kajúcim hriešným ľuďom, naše hriechy. Daj nám svojho Svätého Ducha, aby sme sa v budúcnosti hriechov varovali, vedome ich nekonali. Svoj sľub o polepšenie života nemôžeme splniť, ak Ty, milý Pán Ježiši Kriste, nebudeš pri nás so svojím duchom. Uvedomujeme si, že Ty nechceš smrť hriešneho človeka, chceš jeho život a spásu. Aj v tejto chvíli obrátil si sa k nám so svojou milosťou, my sa obraciame k Tebe s vďakou za odpustenie našich hriechov. Pokojne ťa prosíme, vedí nás naďalej svojim duchom, aby sme kráčali v poslušnosti Tebe, v novote života pred Tebou i pred ľuďmi. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum, nech hájí a chráni vaše srdcia a vaše mysle. Kristu Ježiši našom Pánovi, požehnanom teraz i na veky vekov. Amen.
bratia, milé sestry, za malú chvíľočku sa tieto slávnostné služby Božie skončia. Preto mám pár organizačných pokynov. Po skončení služieb Božích sa spoločne prenesieme alebo prejdeme do kultúrneho domu, kde je pripravené občerstvenie, pretože sme sa občerstvili na duši a duchu. Slovom Božím sestra Farárka nám poslúžila, ale človek je hladný však. Blíži sa čas obeda, lebo už je, takže tam sa môžeme spoločne nasýtiť. Sú tam pripravené nejaké pokrmy. Kolegovia vedia, že ja som vegetariánka, ale guľaš, ktorý sa tam chystá, nie je vegetariánsky, takže ste všetci srdečne pozvaní aj na iné dobroty. Sú tam takisto toalety, kultúrny dom je, keď vyjdeme z chrámu Božieho, zvrtneme sa doľava, pôjdete po ceste a tam to nájdete. V dvore sú veľké stany pripravené, takže určite pôjdu tam húfy ľudí, tak uvidíte kam. Verím, že príjmete a prídete na toto pohostenie, ktoré si samozrejme môžete zakúpiť. Po obede čas sme nedávali, ale tak uvidíme podľa času, neviem aj koľko hodín, po 12. Koľko, sestra? O jednej by pokračoval potom poobedný program. Ja vás veľmi pozývam na jeho, pretože pozerám sa na našu Revku Wilson, ktorá tam má nádherné obrazy a drevorezby, ktorá je umelkyňou, oplatí sa to určite pozrieť. Má tam knihy, publikácie, ktoré napísala a určite vám rada zodpovie množstvo otázok, ktoré máte. A to ďalšie, čo tam je nádherná výstava publikácií Biblii rôznych. Ako vznikala Biblia, bude to taká zaujímavá, nielen prednáška, že nie je to také, že sadneme si a počúvame, ale budete aj vidieť, je to veľmi už len zaujímavé na pohľad a nie je to ešte počuť slovo, takže pán Lapčák s manželkou sú tu aj prítomní na službách Božích, takže nás pozývajú o 1 hodine potom na túto prezentáciu a odporúčam veľmi, je to určite veľmi zaujímavé. A keď už mám slovo a neviem, či sa všetci ešte stretneme, ale chcem sa určite poďakovať aj môjmu cirkevnému zboru a všetkým, ktorí sa podielali na tomto dni, na organizácii, na všetkých tých drobnostiach a veciach, aby tento deň tu prebehol. A tak mi skrslo teraz v hlave, že pozbudzujem všetkých bratov a sestry v senioráte, aby ste sa nebáli zobrať si deň gemerského seniorátu k sebe. Ja som mala taký privilegium, že som bola ešte na takej dovolenke, ja som sa včera vrátila z Prahy. Takže moji bratia a sestry sa všetko postarali, takže to nejako zomklo a tak všetci spolupracovali, takže aj vás pozbudzujem, aby ste sa toho nebáli, pretože Pán Boh koná, pôsobí požehnanie a potom to vidieť aj to ovocie, ktoré prináša. Takže asi toľko z tých organizačných záležitostí. A ešte vás nepustíme, my sme si nacvičili 4 piesne? 4, tak ešte jedno chceme zaspievať. Na konci sme počuli o tom, že láska Kristova je veľmi dôležitá a to bude tá posledná naša pieseň od spevokov Láskou Kristovou. Ďakujem. Poznáte, kľudne sa pridajte, budeme radi. Za
opustiť tento malebný kostolík, keď tak krásne, keď nám zniejú také krásne piesne. Tak ako sa dnešné dopoludne nieslo v znamení Božieho slova, takého toho pohľadu do seba a do svojho vnútra, nechaj zvyšok dnešného dňa nesie v sebe pokoj a otvorenosť pre Pána Ježiša Krista, pre Božie slovo. Ja vás všetkých ešte raz srdečne pozývam k popoludnejšiemu programu, ktorý nám ponúkne veľmi zaujímavé veci. Ja som už videla niekoľko fotiek. Ponúkne nám poznanie o tom, ako vznikala kniha kníh, ale ponúkne nám aj radosť zo spoločenstva pri dielach domácej autorky a umelkyne. Ja vás poprosím, neodchádzajte domov. Dnešný deň majte vyhradený pre 7. deň Gemerského seniorátu, ako som povedala na začiatku, v malebnej Revodskej Lehote. Buďme spolu aj naďalej, aby sa tento dnešný deň nestal iba takou spomienkou, že bol som tu na bohoslúžbách, týmto sa moja povinnosť skončila, idem domov. Nech je dnešný deň skúsenosťou viery, nádeje, lásky. Všetkým nám prajem, aby nám Pán Boh daroval pokojné, radostné a požehnané pokračovanie tejto nedele. Takže ešte raz všetkým nám pokojnú, požehnanú nedelu, zvyšok dnešného celého nedelného dňa na 7. dni Gemerského seniorátu. A samozrejme pred odchodom z chrámu podáme si ruky, rozíďme sa v pokoji a s radostným srdcom slúžme Pánovi. Dovidenia.